No teraz nás čaká asi veľmi zaujímavé kolo, lebo je tu Kajjas a moje! Jo. Kajjas. Ho. Čo tieme. Takže dneska všetky decká čakajú, do koho do facka. Zletíš ze strechy jak Olga Záblacká. Tak sa na to pozri a men mi zajtra poví, ako to tvoja rodina prijala. Na druhom svete na teba čaká Peter Fiala. Presne tak, zhodíš jak cigareta, u nás sa jej hovorí piala. Tak sa začala, táto vec tu skončila. Nejak si hovoril samplery, počul som ťa veteri, vyprával si, že jak to dávajú tí reperi. Dneska tvoje čelo je to zvraštené, moje rímy sú tie zachcené. Kere so to a zase ne, možno nevíram to za to, že som ti nepovedal, že jebe ma tvoj tato, alebo iný človek, alebo kaltorákov. Jak to dostaneš ťahom so svojou pakou, potom si zajtra prečítaš nový čas. Mojeho zajebal, Kajjas bol tam, presne ten istý, ktorý dával a nenechal si to utiecť pomedzi prsty. Bol som si vždycky s sebou istý a za to není som taký istý, jak čistý, keď išiel predčasne do dochodku, radšej sa mal vypísať na marotku, je tam presne ten, preto čaká a robí porotu. Vidím tu tvoju pechotu. Takže môžeme? Ako prvé, nový čas nečítam. Čo je tá príčina? Preto prišiel si sem? Ja ti poviem, lebo doma stojíš pred zrkadlom a jebe ťa, že predtým zjebal som ťa, predtým Dano, a nevieš sa nejak chytiť. Stále by si chcel rozprávať, všetkých slovenských interpretov poznáš, ale kedy ty budeš interpret dávať, kedy budeš nahrávať, kedy budeš vydávať? Máš veľké reči, veľké slova, ale si jak sova, iba kúkaš naokolo. Myslíš, že sa schovám? Ty si Kajjas a ja čo myslíš, že som nejaké hodno z dola? Kamarát, pozri sa na to, čo tí ľudia chcú. Chcú freestyle, chcú MC-o, ktorí naozaj niečo dokážu. A ty sa nám prídeš ukázať holú kožu. Dúfam, že dobre si sa naleštil, lebo to ti nepomôže a nepomôžu ani tvoje drsné slova. Neprišiel som sa sem skovať, ani za teba vôbec ne, tak dneska večer môžeš vsadiť sa, že ten rap bude lepší než tvoja stanica, kde si ty doma. Nechcem stavať proti svojom mesta, jebať čo bolo predtým, čo je teraz, je to podstatné, takže nemienim prestať ešte v tomto freestyle, vôbec ne, budem dávať lepšie a lepšie, a ako som už predtým vravel, pokiaľ je freestyle dobrý, nepotrebujem ani celú minútu. Ha! Konec! Jo. Aj. No, tak čo si povedal? Aha. Keď si mal už slovnú zásobu minútu, povedal si, že nepotrebuješ svoju celú minútu. Práve preto, lebo reprezentuješ tú vyhynutú školu. Myslíš, ja nemám nič nahrané? Aj tak hrávame všade, kde sa dá. V Čechách alebo na Pohode, môžeš sa pozrieť, tam plávam jak ryba vo vode. Tvoje skills sú o podvode, lepšie, ale stále sú tie rečie a plečie. Tak sa na to pozri, ja som na obzore, ty v pozore, a preto nevíš ti povedať nič nové. Práve preto, že si sa schoval alebo ostal v tom kruhu, ktorou sa stále točíš. Práve preto ti do papule močím, vždy keď ťa vidím. Práve preto, lebo ťa zrazím ako Martin Nickeldým, jeho otec, ktorý zjebal ženskú a dostal za to iba pojebanú podmienku. Tak potrebuješ plenku, jak to zajebal vec, nemáš žiadnu myšlienku a skončíš niekde v šenku. Sa najebeš a ty si vyhral a preto si tu chodil jak smutný hríb. Nemáš štýl, nemáš rím, nemáš tým, nemáš nič. Si taký istý, ja som bič, ktorý ti ukáže, aký má chtič, chytíš jak bič. Tak sa na to pozeraj, nepredvedol si nič, si jak pič a pičovina. Som rád, že si to spomenul. Som rád, že si to spomenul. Tento človek rozpráva o skills, čo zažil v Čechách, ja vám poviem. Zažil som jeho skúsenosti v Čechách, bol som na hip-hop kempe, viete, bolo tam 30 MCs, všetko deti, takí, čo nevedeli nič 17 rokov, a on tam medzi nich prišiel betliť, vieš. A ja som dával betle, foundation a tak, stál tam jeden vták a bol to čurák, čo nevedel repovať, a potom mám sem prísť a byť najväčší, môžem do piči, poslať MCs, jak si ty.
A ešte som neskončil, samozrejme minúta, ešte není minúta. Nemám slovnú zásobu minútu, neboj sa. Dneska neskončím tak skoro, ako myslíš si. A čo hovoríš o skapatých očiach? Poviem ti, keď si naposledy prišiel za mnou, nebol si šťastný. Bol si zrovna zrujnovaný z toho, že si prehral, vtedy zle som dal. Dneska lepšie presal, pretože ja som repovať stále neprestal. A ja keď trala, kamarát, ty si ten, čo potrebuje momentálne doučiť. Ten rap poučiť, lebo ja som MC, ktorý je lepší ako ty a ty si iba mušník. A ti odpovedať. Zabudol si, že v tom stane freestyloval aj opak, bratku. Fakt ty si zabudol. Ty si betlil malé deti, potom chápeš, ja som bol na foundation. David betlil aj opak. A ty si dostal jakého kokota za skúšku? Takže dáme ešte jedno kolečko. Ja mu chcem odpovedať, brácho. OK, môžeš mu odpovedať, ale... Chcete vedieť pravdu? Počkaj. Pravdu, jaká je? Aha, tak ty tu dneska vyprávaš čo? Povedz mi. Ja ti ukážem pravdu, ja nemám rád žiadnu krivdu, ani sa tak netvárim. Poviem ti presne, jak to bolo, jak tam bol ten istý tým. Opak bol v tom istom stane, kde boli tie deti, ktoré vyprávaš, boli došťané. Ja som išiel na foundation a dostal tafroba. A ty si dostal 17-ročného kokota. Preto ma volajú doček na betle, dojdi sa pozrieť. Urban Republic Festival a ty tu zatiaľ dávaš svoj pojebaný karneval. Tak sa na to pozri, toto je čistý funerál, tvoj pohreb. Dostal si dobrý žreb a na to čakáš, nedá žiadny rap. Tak sa na to pozri, povedz si svojich hostí. Keď tam freestyloval opak, snel a kopak, bol najebaný, nafajčený, aj tak to tam dával. Ty vyprávaš, že som ja betlil deti, ja keď som ja betlil, tak ty si vynášal smeti, jebeti, tak sa na to pozri, lebo sa to zlusí, že si tak nemáš plusy ani nič. Si len taký prázdny smrad, ktorý ti ide z pusy, na to si hrdý. Ja som možno tvrdý podľa teba, ale ty čucháš moje prdy. A tak sa na to pozri a netvár sa, tak to kýveš hlavou, taká to je pravda. Tam, kde som bol ja, si sa ty v živote nedostal, dostal, na čo si čakal, jak si zaspíval a presne tak si zhorel, preto som ja zýval, ti kýval, si ostal taký... Konec. Čo dávaš? Ha! Sa teším, že ti môžem odpovedať v 3. kole. Takže, jak to bolo? Na to, čo máš ty, sú tabletky. Kamarát, to ti predpíše každý lekár. Ale nevadí k tomu opakovi, aby som nezabudol. Vieš, on bol síce v stane, dával, zbledol, nezbledol, ale ty hrdíš sa tým. To je jediné, čo si dosiahol, lebo nič viac nemáš. Tvoj tým je slabý, vystupuješ síce na koncertoch, ale kde chcú freestyle battle a kde chcú? No nikde nechcú. Darmo sa na ňo takto tváriš. Ja som není len MC, ktorý sem príde a bude dávať všetkých známych, bude dávať dookola známe frázy. Od teba som freestyle počul 100-krát, ten istý. Nazvi si ma jak chceš, jak vieš. Tí ľudia vedia, kto majú v hlave a kto má nič. Len keď chceš vyhrať, ver tomu, že ne. Radšej ja ho zoberiem a radšej ho prepijem, ale ho dám ľuďom, lebo dneska večer nebudem ja ten, čo skončí jak údom. Len ty budeš, vieš, pretože, ako som vravel, ja som lepší MC. Ja som lepší MC. Ja som lepší MC. Ja som lepší MC. Čas. Ťažké. Je porota rozhodnutá? Ešte jedno kolo? Dohodneme sa takto. Predvedú nám ešte to, čo vedia na danú tému. A keďže im to celkom ide vzájomne, tak téma je Zbúram tvoj hrad. Aj. Ja mám začať? Aha, poznáš to? Takže ja ti poviem. Ja zbúram tvoj hrad, niekedy som ťa mal rád. Boli sme možno kamaráti, možno nazýval si ma takisto. Mohli sme spolu hrať, alebo sa odjebať. Mám tu tému, preto ho zbúram tvoje hradby. Len za to, že si mi vždycky vyprával, jak chceš spraviť featuring s názov stavby. Na to si bol hrdý, tvoje pičoviny išli z tvojej huby, ani si neumil zuby. Zbúram tvoj hrad, lebo stojí na svojom základe. Práve preto dostaneš to v tomto náklade. Je to v mojej zachytenej nálade. Idem presne tak, jak sa cítim v pohode. A ty vyprávaš, že ja nemám žiadne akcie. A čo je? Hodoklas, pohoda, Urban Republic Festival, to je čo? Povedz mi, to sú nie akcie. A preto zbúram tvoj hrad, lebo stojí presne tam, kde
kde je ten smrad. Na cintoríne, kde si ty istý, namotaný na nikotíne, sú tam tie tvoje veci slabé. A preto ti ho zbúram, lebo si ho zle postaval. Práve vtedy som tam bol ja a ja som ti to ukázal. Poukázal na to, niečo dokázal, práve vtedy tam stal. Možno sa tvárim, jak sa tvárim a tebe to vadí, ale vidíš, závisť svoje spraví. A to je to, čo teba čere, presne tak, zatvorí ti dvere, tak sa na to pozri. To ťa sere, že? Vybral si o mojom DJ-ovi, alebo oko môj tým. Môj DJ bol štvrtý na majstrovstvách východnej Európy. Kde bol tvoj? Povedz mi, kde bol tvoj? Môj DJ vyhral slovenskú súťaž, kde bol tvoj? Hej, chalani, vymeniť majky. Vymente si majky a nech je odpoveď. Hlavne sa uvoľni, hej. Aj. Najprv by si sa mal uvoľniť, lebo asi za chvíľu jebne ťa a poviem ti k tomu hradu ešte niečo. Ja hrad mám rozstavaný a ty ešte nezastal si stavať ani nemáš postavaný. Práve o tom je to, chápeš? Pretože ja nechrápem doma, ty mi vymenováš akcie, čo tebe? Máme sa porovnávať, keby som sa mal s tebou porovnávať, musel by som na húbu padať. Ja mierim inám vyššie jak ty, ja robím texty, snažím sa dávať betle, ale vieš ne, ja nejsem betlemsi, ja som freestyler, ja mám rád voľný štýl a ľudí tu v sále, pretože o tom je to a bude sa sťažovať, kamarát, že robím túto bordel, tak to má byť, tak sa to má mať, chápeš? Pretože ty tu ukážeš, že si schizofrenik, rád sa smeješ, potom zrazu vybuchneš, si jak vulkán, predstavuješ si, že si veľký pán, kamarát, vôbec ne, dneska večer ťa dám a ver tomu, že dal by ťa každý. Tak, snáď sa porota teraz rozhodne a uvidíme, kto vyhral toto kolo. Ale každopádne, ale sa rozhodnú, toto kolo bolo fakt kruté. Toto bol predvedenie freestyle battlu od obi dvoch, takže bordel! Ešte sa uvažuje, že budeme musieť chvíľku počkať. Takže chalani, máte to? Do piče pojebanej. S kamerou. Počujete? Keďže, toto je už ťažké, to nie sú všetko toto moje rozhodnutia, hej, sme tu traja. Náš žolík z publika volil mojeho. Midi, počkať. Midi a ja sme sa ale rozhodli pre Kajjasa kvôli tomu, že moje nezbúral Kajjasov hrad. Bohužiaľ sa vyhol téme, takže pokračuje Kajjas. Takže Kajjas v finále!